Členovia fotoklubu Michalovce, dlhoroční priatelia na potulkách po prírode a vášniví fotografi Stanislav Orolin a František Demský otvorili nedávno druhú spoločnú výstavu s názvom Cesta za svetlom a tieňom. Do galérie Zemplínskeho osvetového strediska ich na vernisáž prišli podporiť priatelia, obdivovatelia fotografie i zástupcovia mesta. Stano Orolin je náš niekdajší kolega, dnes dôchodca vychutnávajúci si chvíle zaslúženého oddychu. Zhruba v 13 rokoch si zarobil na svoj prvý fotoaparát a odtedy sa bez prestávky venuje tomuto krásnemu koníčku. Vďaka nemu bol už ako študent externým fotoreportérom Zemplínskych novín, spočiatku ako športový fotograf, neskôr aj ako redaktor. Hneď po skončení strednej školy ho jeho láska k fotografii priviedla na dráhu novinára v podnikových, neskôr v okresných novinách. Pred odchodom do dôchodku pracoval ako kameraman v našej televízii. František Demský dostal svoj prvý fotoaparát v 6 rokoch. Od detstva ho rodičia v tomto koníčku podporovali. Bol členom fotoklubu a neskôr si doplnil odborné vzdelanie. Napriek tomu, že autori fotografií sú dlhoroční priatelia a nadšenci fotografovania, na spoločné vystavovanie sa odhodlali až nedávno. Ich druhá autorská výstava, ktorá mapuje prácu za ostatných 5 rokov, trvá v galérii Zemplínskeho osvetového strediska do konca júla. Slavní slovanskí vierozvestci svätí Cyril a Metod tvoria v dejinách Slovanov a zvlášť Slovákov jednu z najdôležitejších kapitol. Na sklonku roku 1980 vyhlásil pápež Ján Pavol II. Solúnskych bratov za spolupatrónov Európy. Ich sviatok sa u nás stal slávnosťou. Uctievame si ich ako tých, ktorí stáli pri kultúrnom a náboženskom zrode nášho národa. Pri tejto príležitosti sa v našom meste konal už druhý ročník kresťanských zborov pôsobiacich pri farnostiach v Michalovciach. Na pódiu pri fontáne sa predstavili zbor svätého Jozefa pri bazilike Minor, zbor svätého Rastislava pri katedrálnom chráme, spevacký zbor Peniel a chrámový zbor pri grécko-katolíckom chráme Narodenia pre svätej Bohorodičky. Cieľom festivalu bolo nielen uctiť si pamiatku solúnskych bratov a navodiť v centre mesta duchovnú a slávnostnú atmosféru. Organizátor podujatia, Mestské kultúrne stredisko, tiež dalo priestor na prezentáciu duchovnej piesne a na spoločnom podujatí tiež možnosť konfrontácie práce zborových dirigentov a ich zverencov.